Francúzština na dovolenku. A1 až B1. Pre začiatočníkov a mierne pokročilých. Vyrobila Audio Academy EU.EU 2024. Skriptá k tomuto kurzu so zvukovými stopami, testami a obojstrannými výukovými kartičkami si môžete bezplatne stiahnuť na adrese www.audioacademy.eu.eu. Táto nahrávka je chránená autorskými právami. Želáme vám príjemné počúvanie a učenie. Ahoj, volám sa Peter a na úvod by som vám rád povedal pár slov o tom, ako pracovať s týmto audiokurzom. Kurz je založený na kontextovom učení, čo znamená, že sa nebudete učiť len jednotlivé slová, ale budete počúvať aj vety, ktoré tieto slová obsahujú. Zvládnutie celých vied vám neskôr pomôže oveľa lepšie komunikovať, ako keby ste si aktívne osvojovali len jednotlivé slová. Kurz je rozdelený na jednotlivé lekcie podľa tém. Každá lekcia sa skladá zo 6 zvukových stôp. Keď najprv počujete cudzí jazyk a potom slovenčinu, cvičenie sa nazýva Počúvajte. Keď najprv počujete slovenčinu a potom cudzí jazyk, cvičenie sa nazýva Prekladajte. V prvej stope budete počuť slová najprv v cudzom jazyku a potom v slovenčine. V druhej stope ich budete počuť najprv v slovenčine a mali by ste sa ich pokúsiť preložiť skôr, ako ich budete počuť v cudzom jazyku. Slová sú vždy zoradené náhodne. V tretej a štvrtej stope budete počuť slová, po ktorých nasledujú kontextové vety, ktoré tieto slová obsahujú. Slovo a veta s príslušným slovom nasledujú vždy za sebou. V 5. a 6. stope budete počuť iba vety. V 5. stope sú vety najprv v cudzom jazyku a v 6. stope najprv v slovenčine. Vety, rovnako ako slová v stopách 1 a 2, sú v náhodnom poradí. Nemusíte nevyhnutne počúvať všetky stopy v rámci jednej lekcie. Počúvanie môžete prispôsobiť svojej aktuálnej jazykovej úrovni a tomu, či sa efektívnejšie učíte, keď najprv počujete cudzí jazyk alebo slovenčinu. V každom prípade lekciu zvládnete, ak dokážete preložiť vetu v 6. stope zo slov. Sample complete. Ready to continue?